V nedeľu sa v Žarnovici jazdila Česká extraliga družstiev. Aj tento rok nastúpilo družstvo AK Markety Praha, AMK Zlatá Prilba Pardubice, AK Triton Slaný a Speedway Klub Žarnovica. Jazdili sme, prosím pekne, extraligu Českú u nás doma. Jazdíme ju vždy len s juniormi, chýba nám Vaculík obvykle, pretože má iné klubové povinnosti v Polsku a v iných krajinách. Takže sme vlastne jazdili s vlastnými juniormi, ktorí na takúto úroveň ešte nemajú jazdecky, tak sa to konečne ukázalo, že teda máme aj na tých Čechov, len nám treba kompletný tím. Na domácej pôde v nedeľu okrem našich mladých Michala Tomku, Davida Pacelaja, Jakuba Valkoviča nastúpil po zranení aj Maťo Vaculík a požičaný poľský pretekár Adrian Gala. Ešte by som to tak nazval, že sa stále dostávam do formy, nakoľko skutočne ten pád zlomenina členku bola v prvej časti sezóny hneď na začiatku a to ovplyvnilo do veľkej miery moju formu. Ale hovorím, pomalinky sa už dostávam do formy, tak už teraz dúfam, že aj budú lepšie výsledky na Grand Prix a už to pôjde dobre. Tak regule to dovolujú, že v každom týme môže byť jeden zahraničný pretekár. My už dlhodobo využívame Adriana Galu. Máme ho v podstate dohodnutého, zazmluvneného. A bol aj tentokrát, myslím si, že išiel veľmi pekne, doniesol dosť bodov. Jedine títo dvaja pretekári priniesli pre Slovákov cenné body. Davidovi Pacelajovi sa podarilo vyhrať v tretej jazde a doniesol 3 body a Michal Tomka a Jakub Valkovič počas pretekov nebodovali. A aj to sa preteky pre Dážď a búrku vlastne nedokončili. Bohužiaľ sme videli len 12 jazd, aj to sme teda sa veľmi museli ponáhľať, aby sme ich stihli spraviť, lebo tých 12 je minimum na to, aby sa uznali výsledky, je to nadpolovičný počet jazd. A podarilo sa nám to, no bohužiaľ už tá dráha potom po tej búrke bola príliš premočená a čakanie na vyschnutie by trvalo niekoľko hodín, tak žiri rozhodla, že vlastne bude závod predčasne ukončený. Pre našich to stačilo s 19 bodmi na krásne druhé miesto. O bod menej počas 12 jazd nazbieral AK Triton Slaný a skončil ako tretí. A víťazmi nedeľnej extraligy s 23 bodmi sa stalo družstvo AMK Zlatá Prilba Pardubice. Super, vyhrali sme, takže ja k tomu nemám nejak co dodať. No. Teda v mojom výkonu to mohlo byť trochu lepší. Dvakrát jsem přijel druhej, ale celou dobu jsme něco zkoušeli, dráha si myslím, že byla fajn. Takže jsem spokojený, že jsme vyhráli a aby nám to takhle šlo dál. No bohužiaľ skončili skôr, prehrali sme tu s počasím dnes a bohužiaľ ten dážď bol príliš silný, ale tešíme sa z celkového druhého miesta. Jedine nás mrzí to, že fanúšikovia sa nedočkali plnohodnotného preteku, ale no, vieme, že bezpečnosť jazdcov by mala byť na prvom mieste a skutočne tie podmienky na dráhe boli ťažké potom daždi. Ale keď sa pozrieme na to z celkového pohľadu, druhé miesto pre Žarnovicu si myslím, že výborný výsledok, takže môžeme sa tešiť. No súčasne to vyzerá tak, že sme priepasne štvrtí, takže ja hovorím, toto bol štvrtý či piatý pretek a vždy sme jazdili s juniormi, to znamená so solidnou bodovou stratou a to sa za jeden pretek nahnať nedá. Keďže diváci nevideli kvôli počasiu celé a plnohodnotné preteky, organizátori sa rozhodli pripraviť pre divákov malú kompenzáciu. Bonus pre divákov, keďže sme ich nie my, ale počasie ukrátilo o ďalších 8 pekných jazd, tak na ďalšie preteky v septembri na pohár priateľstva bude celoplošne znížené vstupné na 3 eurá pre každého.